Takže To už prvé... 1.1.2015 máme tu výborný darček, Fero Hajnovič, díky moc. Cestovalo to asi 3000 km autom z Stockholmu do Trondheimu, potom do Osla, cez Nemecko do Prahy a späť. A potom z Bratislavy do Vidinej a z Vidinej na Bezovec, takže je to taká cestovateľská ryba. Stola, že Oscars Surströmming, sú to heringy. Uskladujte 4 až 6 stupňov. Skladovali sme to, malo to aj 25 stupňov. A troška to tak nabobtnalo, ak môžeš dať bližší záber. Tá konzerva bola flat, rovná. A teraz je aj z vrchu, aj zo spodu. No počúvaj, predtým než to otvoríš, ešte musíš Ice Grtka Challenge. Musíš vyzvať niekoho. Troch ľudí. Vyzývam troch ľudí, ktorí prídu bližšie. Budú pri mne, ktorí tu budú otvárať. Tak Mojo, Beata a Beren. Prečo nie Fajo? Dobre. Beata, ty si žena v domácnosti? Ale ne! Zima na ruky. Dobre, tak poďme na to. Vraj sa to má otvárať pod vodou, neviem, čo to môže spraviť. Počuj, Ondro, ty si moc blízko toho. Výbuch. Tak, poďme na to. Ty, jak mu to zajebe ruky, až to vidíš. Až to strieka. Čo, cítiš niečo? Tak Nič. Ja cítim Ešte žije? No ale fakt už cítim tu. Fuj. Ale nesmrdí to. Fuj. To vonia normálne, jak šuláka. To je ako Yellowstone. To si prdol! to, jak... Ale Raz spracovaná trávia si traktor. No ja som svoj na to nechcel asi povedať. No zatiaľ to. zatiaľ. slávy nesmrdí to. Ako tie gejzíry v Yellowstone. Hej, akože taká vajcovka. No ja to vidím tak, že my to zožerieme jak... To sa ešte budeme oblizovať a zaušať. Asi závisí, že ktorý národ to je. To chce otvárať, to cíti dobre, keď to otvárate. Do susednej Tu Bea, chaty poď vychádzajú, ideš. keď sú ale to je taká slaná vajcovka. Bližšie, čo je to zlé. Normálne Poď, také, poď, jak môžeš. na smetisku. Áno, tak ja to dotváram. No, dá sa to žrať, pohode. Ako také štvornové ponožky zavreté v igelitom sakli. Môžem porovnať o 4 dní. Ale, Dobre, to otvorenie sme zvládli. tak toto musíme podpáliť. Poď, Škrečok, sem, není to také zlé. Teraz uvidíme, čo... Bacha, aby to nevybehlo. Pripomína v Beluských Slatinách, čo tam bol ten bazén, to vajco. Daj tam vidličku a teraz nech tej vône ide troška viacej hore. Hore. No. Ulala. Fuj, plesnivá ryba. Naše tie ťažké. Jak odpadkový košťol smrdí. To pohode. Dobre, dávam 100 € tomu, kto sa tom vykúpe. No ukáž, vyťahni nejakú jednu. To sú, že heringy. No Bea, dávaš, ješ. Tu máš tomu cibulku a chleb. Poďme. Ja to nemusím. No čo, Skúsi zobrať menší kúsok na úvod. Ale taký menší kúsok, no. Vieš to prerezať? Väčší chleba. Normálne to... Daj to na tú onu. Tak to zajedť snehom. Alebo vypiť tú mačku. To dneska sa bude dobre pusinkovať. Počkať, alebo ja to z toho odtrhnem tým chlebom. Dáme to sem a budeme... On to žije, ty vole, on to žije. Otrhni mi kúsok. Otrhni mi kus. Toto črevo musí het. Backshit. Tej ryby? No, tak ja máš. Ne, to typek na videu jedol, Bea. Daj aj No, ona je niekoho. surová. To hneď je trhať. Kebyže ja som taká... Aha, fuj. Ale to ešte... Dobre, a jak? Mňam? Tam nejaké kostičky vraj. Ale vás nepustíme dnu. A však to nesmíde. Grdne tiež. Cibulu si tam Dáme musím si z dať. jednej troška. Ja by som za Ondra si ho dal na Povedz, pohovor. jak sa ti to dá. Skúsim obliznúť tú sračku. A však to je normálne vôbec nie... No, Majak. Dá sa to, podľa mňa. Daj na pohovor. Vôbec som nie až tak nazgrcený. Je to také slané. Ale tie chlpy, čo z toho trčia, to je jak Majak je, ne? To sú strašne silná chuť, strašne intenzívna. Až sa iba za prst. Slané je to hrozne. No, však Zober jednu, Ondra, vyber jednu a Vône podľa mňa. Pokazili Majak. tú chuť tým solou. No to asi musia, no.
Zlán, to je dobrá ryba teraz. Počkaj, má to aj hlavu tá ryba? Daj taký záber bližšie na tú rybu. Dali som si dal aj viac. Tie kosti by tam nemuseli dávať. Škriček, poď bližšie. Ty si chvosti. No, čo ja viem, nie je to nejaké chutné. Taký si hladný, no. Chcete niekto kusnúť? Daj. Keby si mi to doniesol sem. Dobre, z tejto ja ešte ponúknem niekomu. No ja sa na modro potom. Počkaj, ja si tam... Daj si hlavne. Robí niekto ešte Odrezni video? to proste, Janči, odrezni robíš to. video? Počkaj, ja si takto dám do Ja si tohto. dám čistý chleb. Ondrej. Dobre, tuto kto si chce dať z Mám tejto? si dať? To? Cibulku ešte? A čibulka je Počkaj, fajn. ja si tiež zoberiem ďalší chleba. A cibulku dnes to je dobré nápad. No. Hlavne, nechcete ísť ďalej od chaty ešte? Čo? Cítite to tam? Ale však to dobre Ondro. vonia. Uvidíte. Na video? To je taká bageta. Čím si bližšie tomu, tým je to chutnejšie. Ja verím tomu, Aj to lepšie vonia. Je to veľmi slané, sám by som to nechcel jesť. Aha. Nechceš to cítiť, ale chutí to tak, že Asi by som to Štípe nejedol to. každý deň, nejedol by som pohoda. každý deň, ale keby som bol sám s touto rybou niekde, tak asi by som prežil. Ale musel by som mať bagetu a cibulu. Takéto cibulu a pizzu a... Teraz moje ruky o toho smrdia. A vlastne bez tej ryby, hej. Dobre? Čo na to vraví Tu máš Pedro? taký dobrý chvostík, tento. Čiže tam sú naozaj kosti. Slané to je. Dobre, tak idem na to. Vieš, Pedro, ten chvostík. Mišo, poď si dať. Ale ak si kusol, fajno. A bacha, teraz to príde. Môžeme Fáne, ešte jednu? fáne. Môžeme ešte jednu. Ja by som povedal, že ten typek na tom videu, čo má 850 000 pozretí, uncensored video, Je pekný. To preháňa a je to A to je mekyš. podľa mňa fake. Najprv A obňať. Je to fake video. Ale to sú samé kosti tam. Z boku je ryba. Ale čak ich môžeš otvoriť. Medzi kostami je a ryba. vonia to v zaslané. podstate ako nejaký francúzsky sír. to chce točiť video. A však akože v tom zozname najsmradlavejších vecí bol medzi áno, tým to si aj dať? francúzsky sír, aj To si dať. No. Dobre ste, A oné, keď foťák. človek čuchá k tomu blízko, tak to Potri až si sa ruky. nesmrdí. No, človek si zvykne. A keď si Máš zvykne, materku, potom keď ti prestane to svietiť, zoznáva duchy si vo rôzne hlavu. vône. Nie, akože medzi terasou a to nie je veľký rozdiel. Počujte, Ale podľa mňa není dobrý nápad chytať to do ruky, lebo budete smrdiť. No, to som... myslíte, že nás pustia do chaty? Tie vaše frajerky, Posúva manželky. A ja pôjdem, no. No, jedna väčšina. Kusnem si raz. Ale vy ste to nepochopili, že To sú také... to má výsť celá konzerva na tieto chlebíky, čo sme donesli. No inak toto za celé. Janko? Ostane tam tá šťava. Strašne slané. Nalejeme do nej rum a dáme schovávačku. Také intenzívnejšie. Kto to vypije? Dobre, Sardinky. No a na sústredku to nechceme dať? Majak, čo na to povieš? Na sústredku by to bolo, no. Má to Počuj, špecifickú chuť. Pomohol by si ma, how would you describe it in English language? It's like fucking amazing or just Just okay. Just very salty. just okay? It's okay. It's okay. It tastes like it was eaten before. 2 times. A podľa mňa ten nálov Dáte to je si niekto- proste jak taký burčiak začínajúci. Toto je tuto len vyťažké. To asi rybkový. môžete niekto cucnúť. Ale farbu to má takú dosť nepríjemnú. Čo to môže byť? Akože že tá koža z ryby? Čo tá rúžová? Nie, ja som počul, že tam dajú toľko tej soli, že tá krv, čo je v rybe, v tej mŕtvej, že akurát sa zmení tam tým nejaké kostom, chemické nie? procesy. A možno to je Tá chrbtica. chrbtica, no? Boha, fuj, veľa kostí. a ja si myslím, že Najnosnejšie bolo toto, že to črevo? To črevo sa aj medzi zuby zapletlo. Merenko. Tentálne črevo. Lalala. Jano, Gurmán. Jano, ty si gurmán. Prečo je tam toľko kostí, fuj. Boha, Pozri, aha, tu je celé. chyto, je mi zlé. Chyto rýchlo. Zjedz to rýchlo a nebude ti zle. Bude, je tam veľa kostí. Podľa mňa je o to dosť nafúknutá story. No. Ale Ale možno, že sú aj rôzne druhy zase, vieš. toto dám akože bližší záber, keby niekto si chcel. Možno keby na to ešte viacej zhlídli. Oscar z Surstromu. Toto je v chrbtici tie šťavy, že oni... Fuj, ale nejaká kost tam krížom. A Beata sa ide pobliť, lebo si zasekla krst do krku. To bude jediný záznamný prípad, že sa niekto pogrcal. Jediný dôvod, Beata, prečo z toho ľudia Beata, grcajú, je, že povedz- tam je príliš veľa kostí. Beata, povedz niečo v nemeckom jazyku o tejto rybke. No.
Schmeckt sehr gut. Sehr, Lecker, sehr sehr salzig. lecker. Sehr salzig und ja, wohl. Bitte. Gut Afterschmeck. Neviem, ako sa povie. I have one bone in my neck. Boner? Not bone. Sehr gut. Sehr gut. Lecker. That's the Lecker. reason. Lecker. These bones are the reason why the people vomit after. I think so. I can only recommend this as a perfect food for weddings, Funerals. funerals. Birthdays also. Like Birthday birthday parties. present, the best thing. Yeah, and And Sylvester. First date? for Would you invite your girlfriend for a can of surströmming? definitely. For first date? What do you think, Beata? I would. Oh, You want a girl? Just invite her for this, and you will win. Yes. you will filter. 100%. You will filter all Approved? Approved? bad girls. Yeah, it's approved. Okay. You have only two possibilities: that she will vomit you, or she will be with you forever. Only That's possibilities. awesome. So let's have a final look on the surströmming. We've eaten it with onion, baguette, and it's good combination. And we also brought a jar of water, but we haven't used it. We have so much left for you. So just Come there. if you are going to Sweden by car, take it with you. Okay, so thanks for watching this video. Tanier na budúce. And Také chutnejšie časy. So the score is 0. Treba. Ešte. how many fishes from 0 to 10 would you give to this fish, where 10 is max, like the best? As a taste of the fishes which you... So I should evaluate the taste, or You should evaluate first the taste. the taste is perfect. It's like 7 from 10. 7 from 10. Smell? Smell, beautiful, 10 from 10. 10 from 10. And aftertaste? Aftertaste is 8 from 10. And like overall usage, where like in the kitchen? You can use it everywhere. You can use it for the sweet and for salty food. Oh, You can Oh, sure. you can cook cakes from it, and it's beautiful. Oh, also for like Christmas food. Yeah, definitely. At the end, you have a nice lemonade. Oh, Yeah, nice juice. you can drink it. That's a byproduct, but you can drink it, and it's beautiful. Yeah. So we recommend it. I guess so. What do you think? And now we are going to play a drinking game with this. So the conclusion: we haven't vomited before, we haven't vomit during, and So we won. we won. Okay. So thanks, surströmming, for having fun. Dáme si ešte také špeciálne. I was throwing up the snow. Je to delikatesa.